povedať všetkým deťom, ktorí majú talent, aby to nevzdali. Poviem to podľa seba. Ja som chcela veľmi chodiť na hudobnú výchovu, na spev. A bola som zo 6 detí. A chodila som na súkromné hodiny spevu. A bolo treba platiť 100 korún. A mamka moja robili na jednotnom rolníckom družstve. A ocko vraví asi po pol roku, vieš čo, moja zlatá, tak sa nám zdá, že veď ty aj tak pekne spievaš i bez tej hudobnej školy, že to 100 korún je veľa, keď mamka zarobí 600 na mesiac. A mne iba 100 bolo treba dať raz v mesiaci. Takže ty nebudeš chodiť na hudobnú. A preto by som chcela povedať, že by aj rodičom, že by ožalili tieto korunky, lebo sa im to všetko vráti stonásobne, keď dieťa vyštuduje a bude úspešné v živote. Lebo za to, že chodia na základnú povinnú školskú dochádzku, tak to chodí každý. Ale to, čo urobia pre seba, že sa naučí hrať na hudobný nástroj, to tomu nikto v živote nezoberie. To je hodnota navyššie. Toľko by som chcela odkazať aj rodičom, že stále sa tie korunky nájdú.